Toto je Big Summerfest, sú tu nejakí milovníci 90 rokov? Na tomto mieste, v Novom Meste nad Váhom, sa udeje veľké dvojdňové dobrodružstvo. V areáli Beach Bar Resort Zelená voda sa rozbehne veľká 90-ková show a pred sebou majú necelý týždeň plný príprav smerujúcich k festivalu Big Summerfest 2025. Toto bude najlepší festival v histórii Beach Baru. Akože čo sa týka Beach Baru asi áno, ale zatiaľ počasie moc nepraje, ale tak ľudia budú určite. Lebo kempisti sú, kempisti budú, tí to nezrušia. Ale tí ľudia s lístkami to už nezrušia, No, takže ja si bude myslím, to obrovské strašne. Tak veľký festival a tak strašne sa ľudia na to tešia posledný rok a pol. Však vyslovene to si kúpajú ľudia k Vianocám tieto lístky. Hej, Lebo že to sú fakt že darčekové vec. To keď si zoberieš, že už aj ubytka boli vypredané skoro, tak blázen. No, po Trenčín až po Piešťany. Nevieme úprimne čo čakať, lebo od tohto festivalu od takýchto veľkých akcií sa nedá úplne presne očakávať, čo sa stane, ale tak čaká sa veľa ľudí. A vlastne nejakou mojou pracovnou funkciou je teda stíhať všetko v bare, obsluhovať ľudí a aby teda to všetko fičalo, jak má. Moja pracovná funkcia v prvom rade na Beach Bare je byť barman, čo je vlastne asi aj moja najobľúbenejšia práca tuto. Nemám z toho nejaký stres úprimne. Myslím si, že sme tu dostatočne na to, tá stará generácia, na to, aby sme takéto veľké festivaly zvládli a všetko si myslím, že pôjde na jednotku a podľa plánu. Tu, áno tu, aj tu a aj tu niekde medzi bezpečnostnými páskami a kosačkami sa rodí festivalová mágia. Počasie ako z apríla, napriek tomu, že je koniec júla. Pondelok vietor, útorok dažde, streda mokré ponožky, presne takéto sú podmienky príprav na Big Summer Fest. Samozrejme pripočítajte hodiny nad počítačom, organizačné peripetie, tlaky z každej strany či fluktuácia rýchlo prepracovaného personálu generácie Z. Piatok. Prvý deň festivalu Big Summerfest 2025. Hmla sedí nad areálom ako nostalgia nad kazetovým prehrávačom, ale vo vzduchu cítiť predzvesť dobrého počasia. Ránko? Podľa mňa ránko super, akože príjemné docela. Není ani tak zima, a keď má mikinu, však nevadí. Dobré ránko, super, zatiaľ kľudné. Uvidíme, ako sa to vyvinie cez deň. Stávala som teraz 6:30. Máme tu parádny festival Big Summerfest. Takže všetko je super, tešíme sa na dnešný deň. Keď na mostoch zaznie prvý beat, bum, všetko sa rozjasní. Svetlá, farby, ľudia, čo tancujú, ako by nikdy nemali účet na TikToku. 2 dni, 2 noci, bez limitu, bez irónie. Len čistá, nefalšovaná zábava, ktorá vracia generáciu 90-tok späť, aspoň na víkend. A tí mladší? Tí sa konečne dozvedia, aký je rozdiel medzi C-čkami a CD-čkami a prečo sa nosili šušťáky. Transceptor Technology приступила к производству компьютеров «Персональный спутник». A vitaj na lekcii histórie. V čase, keď sa platilo slovenskými korunami, cigaretky neškodili a iPhone bol Nokia, z každého reproduktoru hrali Blue, Safri Duo, E17, Captain Jack či Lou Bega. A to bola tá pravá atmosféra rokov 90, ktorú na zelenej vode naordinovali spolu s dočasnou stratou orientácie v čase.
prípravy máme ukončené, festival sa začal, takže pre nás gro práce už skončilo. Čaká sa na parkovanie, máme plný kemping, je plný parking, proste Zelená voda žije a je tu proste strašne veľa ľudí, čo nás samozrejme teší, aj keď teda samozrejme najviac ľudí je na festivale, ale tak sú ľudia u nás v kempe, sú ľudia u nás pri baroch, čo nás teda teší a to nás posúva ďalej. A čo prevádzkovateľia rezortu? Vybití ako baterky po diskotéke v Kultúráku. Cítim sa úžasne a nechcem s tebou robiť rozhovor, lebo už nevládzem. Od rána riešim iba dopravu. Druhý mi zase schovával mikrofón, ale všetko s úsmevom, lebo aj únava má štýl, keď ide o 90. Tým, že sa tomuto trendu venujeme už niekoľko rokov a robili sme podobné akcie s menším počtom ľudí v slovenských veľkých priestoroch, zimných štadiónoch a videli sme, že to naozaj má svoj zmysel a sledujeme ten európsky trend, že 90. roky sa vrátili v rámci hudobnej scény a že mnohí DJ prerábajú 90. roky do nových podôb a verzií, tak sme sa rozhodli, že prinesieme na trh niečo, čo tu nikdy nebolo, návrat do 90. rokov na zelenú vodu, na miesto, ktoré milujeme niekoľko rokov a ktoré si zaslúži takúto akciu, aby bola. Takto sa robí festival, dámy a páni, s dušou 90. rokov a s energiou, ktorá vás vtiahne hlboko pod všetky vrstvy nostalgie a letnej zábavy. Beach bar, camping, stánky, koncerty, ľudia, Big Summer Fest 2025, chápeš? Bol to iba sen, čo sa stal realitou.